čímkoľvek právnička príde, budete len poslušne a súhlasne prikyvovať. Osobne som sa zaručil, že všetky žaloby, ktoré na vás pacienti podali, sú len nedorozumenia. Svetská krása má po dlhom čase prvý veľký prípad a snaží sa viac, ako je nevyhnutné. Tak sa posnažte aj vy. Ako mám súhlasiť s niečím, s čím príde, keď neviem, s čím príde? Takto. Sledujte ma. Áno, súhlasím. V každom prípade. Určite. Bez problému. Rozumiete? Mám prikyvovať hlavou ako cvičená opica. No tak to sú vaše pocity. Ja si skôr myslím ako lekár, ktorý si zachráni miesto pod zadkom, povesť a licenciu. Mali by ste mi ruky, nohy boskávať za to, že som vyjednal mimo súdne vyrovnanie. Kedy presne príde? Ozve sa. A potom sa ozvem ja vám. Talk. Ruky boskávam, pán riaditeľ.